Dobrý deň. V tomto videokurze si ukážeme a popíšeme postup získavania dát z akcelerometra a gyroskopu, teda senzorov monitorujúcich zrýchlenie a uhlové zrýchlenie v troch osiach X, Y, Z. Začnime predstavením akcelerometra. Akcelerometer MEMS Micro Electromechanical System je mikroobrábaná štruktúra postavená na kremikovej doštičke. Táto štruktúra je zavesená pomocou polysilikónových pružín, aby sa pri zrýchlení pozdĺž osy X, Y a Z vychýlila. V dôsledku vychýlenia sa mení kapacita medzi pevnými doskami a doskami pripojenými k závesnej štruktúre. Táto zmena kapacity je úmerná zrýchleniu pozdĺž danej osy. Senzor spracuje túto zmenu kapacity a prevedie ju na analógové výstupné napätie. Zatiaľ čo akcelerometre merajú lineárne zrýchlenie, gyroskopy merajú uhlovú rotáciu. Na tento účel merajú silu generovanú Coriolisovým efektom. Coriolisov efekt hovorí, že keď sa hmotnosť m pohybuje určitým smerom rýchlosťou v a pôsobí na ňu vonkajšia uhlová rýchlosť omega, červená šípka. Coriolisov efekt vytvára silu, žltá šípka, ktorá spôsobuje kolmý pohyb hmotnosti. Hodnota tohto posunu priamo súvisí s dodanou uhlovou rýchlosťou. Uvažujme. Dve telesá kmitajúce v opačných smeroch s konštantnou frekvenciou, keď sa vytvorí uhlová rýchlosť, Coriolisov efekt vyvolaný každou hmotou pôsobí v opačnom smere, čo vedie k proporcionálnej zmene kapacity medzi hmotami. Meraním tejto zmeny kapacity možno vypočítať uhlovú rýchlosť. Gyroskop MEMS pozostáva zo skúšobnej hmoty, pozostávajúcej zo 4 častí M1, M2, M3 a M4, ktorá sa udržiava v nepretržitom kmitavom pohybe, aby mohla reagovať na Coriolisov jav, súčasne sa pohybujú smerom dovnútra a von v horizontálnej rovine. Keď začneme konštrukciou otáčať, Coriolisová sila pôsobiaca na pohybujúcu sa dôkazovú hmotu spôsobí zmenu vibrácií z horizontálnych na vertikálne. Existujú 3 režimy v závislosti od osy, pozdĺž ktorej sa uplatňuje uhlové otáčanie. Režim nakláňania, keď sa na os X aplikuje uhlová rýchlosť M1 a M3 sa v dôsledku Coriolisovho efektu pohybujú nahor a nadol mimo roviny. To spôsobuje zmenu uhla nakláňania, preto sa používa názov Roll Mode, režim nakláňania. Režim sklonu, keď sa použije uhlová rýchlosť pozdĺž osy Y, M2 a M4 sa budú pohybovať nahor a nadol mimo roviny, to spôsobí zmenu uhla sklonu, preto sa používa názov Pitch Mode, režim sklonu. Režim vybočenia. Keď sa na os Z aplikuje uhlová rýchlosť M2 a M4, sa budú pohybovať horizontálne v opačných smeroch. To spôsobí zmenu uhla vybočenia, preto sa používa názov Yaw Mode, režim vybočenia. Z MPU 6050 senzorového modulu smeruje 8 vývodov. Prvý pin VCC slúži na 3,3 alebo 5V napájanie a druhý pin GND na uzemnenie. Senzor odosiela údaje vývojovej doske cez protokol I2C cez dva linky SCL Serial Clock a SDA Serial Data. Cez linku SCL je nastavovaná frekvencia prenosu dát, cez linku SDA. Zvyšné 4 piny XDA, XCL, ADO, INT v tomto videokurze využívať nebudeme. Pin XDA a XCL môžu podobne ako SDA a SCL slúžiť ako pomocná auxiliary I2C zbernica. Cez pin ADO možno nastavovať rádovo najnižší bit Least Significant Bit, LSB, a pin INT, Interput. Slúži na prerušenie činnosti senzora. Zapojme senzorový modul MPU 6050 do vývojovej dosky podľa nasledovnej schémy. Vývojovú dosku následne prostredníctvom USB mikrokábla zapájame do počítača.
Vo vývojovom prostredí Arduino IDE pre Arduino podporované vývojové dosky vytvárame nový projekt v hornej časti s názvom Zvoli dosku, Select Board, vyberáme dosku Wemos Mini D1 ESP32 spolu s portom, do ktorého sme zapojili vývojovú dosku. V prípade viacerých otvorených portov je možné nájsť ten správny cez správcu zariadení, porty, COM a LPT, Silicon Labs CP210X USB to UART Bridge, COM Y, kde Y predstavuje identifikačné číslo portu napojeného na vývojovú dosku. Do vývojového prostredia následne vkladáme nasledovný kód určený na zahájenie komunikácie a získavanie dát so senzorom MPU 6050. Kód otvárame vložením knižníc Adafruit MPU 6050H, Adafruit senzor H a Wire H. Pozor však! Knižnice Adafruit MPU 6050H a Adafruit senzor H nie sú vbudované vo vývojovom prostredí Arduino IDE a je potrebné ich stiahnuť a nainštalovať či už cez manažéra dosiek vo vývojovom prostredí alebo cez oficiálnu stránku arduino.cc. Následne definujeme konštantnú hodnotu Ludolfovho čísla, ktorú budeme neskôr potrebovať a vytvárame MPU 6050 objekt MPU. Vo funkcii Setup otvárame komunikáciu medzi vývojovou doskou a sériovým monitorom na rýchlosť 115200 baud a zahajujeme senzor MPU 6050. Následne nastavujeme jeho maximálnu merateľnú hodnotu pre akcelerometer a gyroskop a šírku pásma filtra. Pred nekonečnou slučkou loop nastavujeme dĺžku oneskorenia čítania a výpisu dát zo senzora. Samotná slučka loop začína získaním dát z MPU 6050 vbudovaného akcelerometra, gyroskopu a teplomeru. Keďže získaná uhlová rýchlosť gyroskopu je v radiánoch za sekundu, je praktickejšie ju prekonvertovať na stupne za sekundu vynásobením uhlovej rýchlosti 180/π. Nakoniec nám už jednoducho stačí vypísať získané údaje na sériový monitor a kód nahrať stlačením šípky smerujúcej vpravo v ľavej hornej časti vývojového prostredia. Netreba však zabudnúť ani na nastavenie sériového monitora na komunikáciu s vývojovou doskou na hodnotu 115200 baud. Pre výpis týchto údajov na LCD display bude potrebné mierne pozmeniť ako schému zapojenia, tak aj samotný kód. LCD display zapájame do I2C zbernice, ju napájame na 5V napätie, uzemňujeme a dátové I2C piny SCL, SDA zapájame do I2C pinov 22, 21 vývojovej dosky rovnako ako pri senzorovom module MPU 6050. Vďaka odlišným I2C adresám senzora a displeja sa nemusíme báť o pomiešanie dát medzi nimi. Na začiatok kódu vkladáme ešte jednu knižnicu Liquid Crystal I2CH pre komunikáciu medzi vývojovou doskou a LCD displejom, ktorú sme stiahli z oficiálnej webovej stránky arduino.cc.
Vytvárame Liquid Crystal I2C objekt LCD s I2C adresou displeja 0x27 a rozmermi displeja 16 na 2 polia. Vo funkcii Setup zahajujeme komunikáciu s displejom, funkciu Init a podsvieťujeme ho funkciou Backlight. Pri každej novej iterácii nekonečnej slučky loop s nastaveným oneskorením sa displej vyčistí funkciou Clear a na displej sa vypíšu údaje funkciou Print, ktoré sme však zaokrúhlili na 1/10 miesto vložením argumentu s hodnotou 1 za vypisovaný údaj vo funkcii Print. Text je na displeji správne umiestnený funkciou Set Cursor, ktorá, ako možno vidieť v názve, nastavuje kurzor na jedno z 32 polí na LCD displeji. Opäť kód do vývojovej dosky nahrávame a užívame si výsledok. V prvom riadku sú zobrazené údaje o momentálnom zrýchlení v osiach X, Y, Z a v druhom riadku údaje o momentálnej uhlovej rýchlosti podľa osy X, Y, Z. Ako však môžeme vidieť, údaje sú aj v pokoji senzora nenulové. Senzor MPU 6050 teda nie je správne nakalibrovaný. To možno vyriešiť jednoducho odčítaním týchto hodnôt od patričných premenných v kóde.